Ahojte, pozdravujeme vás od nás z Kindercentra a dnes by sme vám radi predstavili tento model kočika. Jedná sa o model kočika Zopa Move Cross 3. Je to už tretia generácia tohto kočika a sme nesmierne radi, že aj my patríme medzi tých, ktorí majú túto novinku na predajni. A sme veľmi z nej ako nadšení, pretože tie vylepšenia oproti predchádzajúcim kočikom sú fakt super. Je to kočík, ktorý má krásne veľkú hlbokú vaňu, takže aj v zime dieťatko s fúsakom sa tam krásne zmestí. Ale teraz s blížiacim sa letom za mňa rodičia ocenia krásne predĺženú striežku a rôzne odvetrávania, čo sa týkajú na tomto kočiku. Máme odvetrávanie jak na striežke, takisto je odvetrávanie dole na korbe. Za mňa veľké plus, že sú tam tie magnetky, takže pekne drží tú látku a ako jeden z mála výrobcov pridali odvetrávanie aj pri nožkách. Takže fakt majú to dobre vymyslené pre letné detičky. Tento kočík sa skláda z dvojkombinácie, takže súčasťou nie je len hlboká korba, ale máme tam v podstate aj športovú časť. Tu vám o chvíľku ukážem. Ešte vám ukážem, ako sa dáva dole tá hlboká časť. Za mňa super pamäťové body, ktoré si zapamätajú, že idete dávať dole tú hlbokú korbičku a jednoducho si ju odsvaknete. Keď pôjdeme na šporťák, dole pôjdu už aj tieto vyvyšujúce adaptéry. Športová časť vám ide jak v protismere, tak aj v smere jazdy. A má rôzne ako vychytávky. Takto vám ho otočím, aby ste ho videli. V podstate máme predĺžiteľnú striežku. Takže za mňa super, keď bábätko pôjde do plného ľahu, že si predĺžite. A taktiež má jedno odvetrávanie. Ja vám to takto ukážem. A takisto máte odvetrávanie aj takto. Tiež jedný z mála majú urobený športiak takto, že si dokážete to v podstate prispôsobovať podľa tohto, ako vám to bábätko porastie. Čo sa týka potom toho skládania, vám tiež ukážem, že je to dosť jednoduché a nezaberá vám veľa miesta ani v aute. Dáte si iba dole teleskopickú rukojeť a fakt jednoducho si ho zložíte. Na tomto kočiku je inak aj super to, že má krásne veľké kolesá, ktoré sú fakt super ako odprúžené. Takže je to kočík jak do mesta, tak aj do nejakého miernejšieho terénu. Je to kočík vhodný jak